Môj životný príbeh, ten taký zaujímavejší, začínal asi rádovo, dajme tomu, v vašom veku. Ja som skončil elektrotechnickú fakultu v Bratislave a tu dole som sedel s jednou vašou kolegynkou a tá sa ma pýtala, že či som v jej veku vedel, že či viem, čo budem robiť. Tretiačka. A ja som povedal, že ako tretiak som ešte netušil vôbec. Netušil som, ktorý smerom sa vyberiem. Tým, že som mal mikroelektroniku a tak ďalej, tak to bolo dosť taký úzky odbor, ktorý mi veľa toho neotváral. Pravdou je, že keď som sa dostal do praxe, nastúpil som ako projektant v Poprade, tak to, čo som sa naučil na vysokej škole a to, čo som uplatnil v praxi, bola rádovo jedna prednáška. To znamená 1,5 hodiny, jedna jediná prednáška, ktorej sa počas toho 5-ročného štúdia sme sa venovali, tak tomu som sa zrazu mal venovať celý život. Možno si sami kladete tú otázku, tak do čerta, na čo mi tá škola vôbec je. Prečo všetky tie predmety, ktoré mi nedávajú logiku, nechcú sa mi učiť, však ja to v živote nechcem robiť niečo také. Viem si predstaviť takých, ktorí nemusia mať radi účtovníctvo, nemusia mať radi rôzne iné predmety. Ja som mal s účtovníctvom veľké problémy, pretože som sa neskôr snažil naučiť, pretože som ho musel ovládať, takže si to viem predstaviť, že pre niekoho to môže byť dosť taká španielská dedina sa v tom vysomáriť a povedať si, že ja to v živote nechcem robiť. Takže nebuďte z toho sklamaní, to sa často stane, že sa učíte veci, ktoré máte ako keby pocit, v živote by som to nechcel robiť, nebaví ma to, ako dajte mi s tým svätý pokoj, len niekto mám tú skúšku za sebou. Tým som prechádzal a pravda, že aj ja, pravdou je, a ja často, keď prídu ku nám absolventi vysokej školy na pohovory, ktorých som prijímal do práce, vysoká škola vás naučí fantastické veci, zorientovať sa v problematike. Naučí vás, že keď máte zadaný problém, tak tým, že ste museli mnoho vecí riešiť a hľadať na ne riešenie, naučí vás pristupovať k riešeniu problému tak, keď to porovnám s ľuďmi, ktorí vysokú školu neabsolvovali a ktorých som tiež do tohoto bral, že dokážu podstatne lepšie pochopiť a nájsť riešenie problému, aj keď ho vôbec nemali akože naučený ako taký. Takže sa netrápte s tým, ak máte pocit, že ešte neviete, čo z vás bude, ako tie vedomosti uplatníte v praxi a tak ďalej.